dole, dole, dole. Super. Poriadne práce na lák, poriadne, poriadne. Hop, poď Maťo, dole. Dobre. Poď. Verno. Hop. Máš. Super. Veru. Poďme, dobre. A dopredu zrýchluj Maťo. Obiehaj. A dopredu zrýchluj, poďme. A zrýchluj, výborné. Obieham. A poď, poďme. Hop! Makám. Výborná. Perfekt, poďme. Tak a prepletám, poďme. Výborné. A dopredu zrýchluj, poďme na to. Výborná. A zrýchluj. Dobre, prepletám nohami, výborná. Znovu. Super, a znovu dopredu, poď. Tak, hop, máš ju, poďme. Super. Musíš na 2 kroky zrýchluj, poď. A hop, zrýchluj, dobre. A na 2, poď. Výborné, a na 2. Super, na 2. Hop. Dobre. Poď Maťo, stojal. Pracuj. Tak, výborná, super. Hop. Dole Maťej, dole. Tak. Super. Hop. Perfekt, super. Dobre Maťej. Tak, znovu. Na špičky a poriadne dopračováš. Hop. Výborné. Tak, na špičky, dobre. Vydrž. Hop. Super. Pohodne, no, tak musíš štartovať. Neutrálne. Hop. Poď Maťo. Perfekt, super. Poďme, Maka. Hop, druhá, poďme. Výborne, druhá, poď, aspoň 10 dáme, poď. Hop, 5. Naspäť, makni. Hop, 6, poďme. 7, výborná, poď. 8, vráca, poď. Výborná, 9. A posledná. Perfekt, výmena. Maťo. Na špičky, poď. A ide, hop, 1. Výborná, 2. 3, perfekt. 4, výborná, Maťo. Poď. Perfekt, 5. Super, 6. Dobre, Matej, 7. Perfekt, výborná. 8. 9. Výborne, 10. Poď. Dobre. Kubi, dole, poď ňu. Nezakláňaj. Dopredu poď. Už si sa trhol telom. Pevný vršok. Ruka a nastav. Nevadí, znovu. 1. Ruka dopredu. Dobre, poď. Dobrá, a volej, nastav ruku. Lepšie. Dobre. Ďaleko od toho ty, Maťo. Hop. Poďme, ľavá ruka. Výborne, super, znovu, hop. Dobre, Maťo, budeme dobrý, ale nesmieš tam vykračovať, ty musíš makať okolo toho kružova. Poďme, hop. Dobre, poďme, hop, maká, pozri na veľničku. Super. Hop, pravá ruka. Výborne, drž to telo pevné. Hop, pevný držok, hop. Dobre, Maťo, na krok a ruky na ramena. Výborne. Hop, na krok poriadne. A ruky, výborná. Hop, na krok poriadne, dole. Dobrá, super. Veru. Poďme, hop, nakračuj a ruky na krok. Na tele to máš, nekaj si trošku poriadne. Zle stojíš, poď. Nakroč. No, lepšie, len si dopredu, poďme dole. Dobre. Poďme ľava. Maka, poďme. Dobre, ale na tele, nekaj si budeš to na tú raketu. Dobre, hop, do lopty. Dobre, nohy, hop. Výborná, poďme Maka, dokolie, poď. Dobre, dokolie, poďme, podľa. Výborná, ver to nakračuj. Nízka lopta, kolena, poďme. Ďaleko od lopty, poď. Pravá lopta, no, poďme do lopty, poď. Dobre, tak.
Ahoj, poď. Pozor na prácu, poďme s tými nohami. Backhand, výborný, do lopty, na cito. Jo, alebo jo. Super, dobre. Leo, hop, do kolien, poď si pred. Poď si pred, nečakaj s tými nohami, do dvorca. Leo, chodím do toho dvorca, poďme. Dobrá, alebo Leo, hop. Dobre. Tak, veľmi, hop, naprav. Výborná, backhand, ruky dopredu, poď. Dobre, zastav sa pred ľuďom, zastav. Dobre, ahoj. O. Taká, hop, dva, ruka dopredu. Dobre, hop, postav sa pevne. Ruka dopredu,